No, tak ideme domov. Konečne. že si pekne pobudili Však dve očky. povedz, ako sme No. pobudili. Či sme niekde do Riti úplne, boli sme v krčme. Takže ideme domov, že to poznáme, že sme tu boli včera. V tej istej krčme a dneska sme blúdili 2 hodiny. Hej. A včera sme boli na internáte za 15 minút. No, a dneska sme blúdili 2 hodiny, dostali sme sa na to isté miesto. A ešte stále sme na izbe. No, a že sakra, veď sme na tom istom mieste, ako sme vychádzali. No, tak je to smutné, ja neviem, kde ideme ani presne. To už na to neviem. Ale strašne úplne dúfame, že ideme dobre. Tak sa mi zdá, že sme včera sem takto šli. Sakra. Hej, to hej. Ale domov dojdeme, keď nie, tak spíme sem, tu na tejto stanici. Ale mali sme naozaj reálne myšlienky, že to niekde zabalíme na tráve a budeme tam spať do rána. Ja som úplne tak kruto unavený, že dajte mi človeka, ktorý mi povie, že tu spí a tu budem spať. On Gelčo to ešte nevzdáva, tak to nás drží nad vodou. Mali každé auto buchnúce. No. Ďalšie. Teraz keď tam bol chlap a jebie tu. No uvidíme, že či dojdeme, či nie. Ale každopádne chceme Ale ísť. mali sme pizzu, tak nás pizza nás posilila. Dali sme si pizzu a chceme ísť teraz strašne spať. Tak nám držte palce, nech dojdeme domov. Lebo Gelčo tu fajčí cigarety a si myslí, že... Dofajčím ju, keď budeme pevným takom, dúfam. No, snáď. Strašne dúfam. Tak sa namotávame na to, že ideme dobrým smerom, ale určite ne. Ideme. Pozdravujte... Bolo to, keď nás viezol. Pozdravujte Keketov Sofii, lebo my ich nemôžeme pozdraviť. Zakývaj. Pošlite nám veľké pusy. Smajlíkov. S tými takými pusami. Hej, alebo to pečko, dvojbodka a pečko. No, pečko, aspoň pečko. Hej, pečko alebo pečko, no. Tak čaute.